Svetový deň chorých ustanovil v roku 1992 pápež Jan Pavol II. Tento deň pripadá na 11. február a je venovaný všetkým nevyliečiteľne chorým ľuďom na celom svete a tým, ktorí sa o nich starajú, či už v zdravotníckych zariadeniach, rodinách alebo v komunitách. Katolícka cirkev v tento deň slávi sviatok Panny Márie Lurdskej, pripomína si udalosti z obdobia od 11. februára do 16. júla 1858, kedy sa Panna Mária 18-krát zjavila jednoduchému dievčaťu Bernadete Soubirusovej. Táto spomienka bola zaradená do rímskeho kalendára v roku 1907 a v roku 1933 bola Bernadeta prehlásená za svätú. Pri príležitosti Svetového dňa chorých vyjadrujú solidaritu s chorými ľuďmi, zástupcovia cirkví, lekári aj ostatný zdravotnícky personál. Cieľom Svetového dňa chorých je upriamiť pozornosť na vytváranie podmienok pre chorých, aby mohli znášať nevyliečiteľné choroby a čeliť smrti v dôstojných podmienkach.